Najlepší strelec Vlasto Plavucha, povedal by som vás, rozstrieľal. Či v prvom zápase, alebo aj v treťom zápase. Vy ste nemysleli na to, že by ste mu dali osobného strážcu? Ale tak tým pádom by, až by hrali tie dve formácie, tá prvá košická a trenčanská na osobnú obranu, tak ja si myslím, že nebolo by to z našej strany moc dobre a tam viazať obrannými činnostiami niektorého jedinca v prvom útoku by nebolo dobre, lebo tam je tá súčinnosť Kolník, Daňo, Ciger a my sme sa spoliehali viac na obrancov, Magic Sekeráš, kdežto Vlasto Plavucha v niektorých momentoch hry robil veľké starosti. A čím to bolo, že vlastne mu nechávali taký priestor na góly? Ako náhle dostane puk do jazdy, tak je už neudržaniu a v tej záverečnej fáze, finálnej fáze už potvrdia aj svoje strelecké skúsenosti. Ale vy ako obranca by ste mali, hádam, svojich obrancov motivovať k tomu, aby boli tvrdí v osobných atakoch. Dám vás za pravdu, lenže ja ten hokej na ľade už nehrám a tam už sú iní hráči. Myslíte si, že ten spôsob boja, ktorý uplatnili oni proti vám, bol rozhodujúci? Alebo bola to viac vaša neschopnosť prelomiť tú ich obrannú taktiku? Tak v niektorých tých ofenzívnych činnostiach samozrejme stroskotovali na ich zodpovednej defenzívnej hre a dá sa povedať, dosť ťažko sme sa presadzovali cez ten zónovú obranu. No ale samozrejme tie chyby sa nevyskytli v tomto systéme, vyskytli sa pri individuálnych chybách niektorých našich hráčov.